Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Tancilienka, to je vaša nová pesnička? Túto ešte nepoznáme. To je naša nová pesnička Šlapi, šlapi. Je v našom spevníku. Naozaj ju nepoznáte? Nie. Tak sa ju naučíme. Výborný nápad. Takže postavíme sa. Super, rozostupíme sa. A opakujte po nás. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Super! A potom sa už len točíme. Skúsime to s hudbou? Áno. Tak poďme na to. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Super, vy ste šikovní. Skúsime to rýchlejšie. Tak poďme na to. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Točíme! Na na na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Vy ste úžasní. Skúsime to ešte rýchlejšie. Poďme! Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Ja nemám slov ani dých. Ani ja. Chcete ešte rýchlejšie? Chceme! A vedel som to. Poďme! Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Dá sa to vôbec ešte rýchlejšie? A dáme najrýchlejšie na svete? Áno! Ideme! Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi. Guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi. Paci, paci, dupi, dupi.
guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Ešte raz! Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli dokola. Šlapi, šlapi, hopi, ťapi, šlapi, šlapi, hopi, ťapi, paci, paci, dupi, dupi, guli, guli dokola. Na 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 na, la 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 la, na na na, la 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 la, na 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 na, la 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 la, na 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 na, la la la, na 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 na, la la la. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV. Hlava, ramena, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Dáme rýchlejšie? Hlava, ramena, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Ešte rýchlejšie? Áno! Hlava, ramena, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Ešte rýchlejšie? Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Najrýchlejšie na svete! Poďme! Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Hlava, ramená, kolená, palce, kolená, palce, kolená, palce. Hlava, ramená, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV. Spadla hruška zelená, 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 obila si kolená, kolená. Teraz plače na zemi, na zemi, na zemi. Dobré lieky dajte mi, dajte mi. Ty si hruška nezbedník, nezbedník, nezbedník. Nepomôže ti už nik, ti už nik. Veď si dobre vedela, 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 že si ešte nezrela, nezrela. Spadla hruška zelená, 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 obila si kolená, kolená. Teraz plače na zemi, na zemi, na zemi. Dobré lieky dajte mi, dajte mi. Ty si hruška nezbedník, nezbedník, nezbedník. Nepomôže ti už nik, ti už nik. Veď si dobre vedela, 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 že si ešte nezrela, nezrela. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV. Slniečko sa rozplakalo, za mrakom sa hanbí. Slniečko sa rozplakalo, za mrakom sa hanbí. Že má iba žlté lúče, nevie ich vyfarbiť. Že má iba žlté lúče, nevie ich vyfarbiť.
utešuje mráčik slnko, nebuď smutný, šúhaj. Utešuje mráčik slnko, nebuď smutný, šúhaj. Odvtedy, keď slnko pláče, z neba padá dúha. Odvtedy, keď slnko pláče, z neba padá dúha. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV. Daj mi ruku, poď na lúku, je to cestička krátka. Ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví mňau? Mačička. Áno, je to mačička, mačka mňauká mňau. Mňau, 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 aj mačka má bábätko. Mňau, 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 je to mačiatko. Daj mi ruku, poď na lúku, je to cestička krátka. Ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví hau? Hauko. Áno, je to verný psík a psík šteká hau. Hau, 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 aj psíček má bábätko. Hau, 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 je to šteniatko. Daj mi ruku, poď na lúku, je to cestička krátka. Ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví kač? Kačička. Áno, je to kačička, kačka, kačka, kač. Kač, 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 aj kačka má bábätko. Kač, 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 je to káčatko. Daj mi ruku, poď na lúku, je to cestička krátka. Ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví gá? Husička. Áno, je to husička, húska gá, gá, gá. Gá, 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 aj húska má bábätko. Gá, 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 je to húsatko. Daj mi ruku, poď na
cestička krátka, ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví mu? Kravička. Áno, je to kravička, ona mučí mu. Mu, kravička má bábätko. Mu, je to teliatko. Daj mi ruku, poď na lúku, je to cestička krátka, ruka v ruke na tej lúke, pozdravíme zvieratka. Aké je to zvieratko, ktoré zdraví kôl? Sliepočka. Áno, iba sliepočka, kotko dáka kô. Kô, kotko dák, aj sliepka má bábätko. Kô, kotko dák, je to kuriatko. Aj túto pesničku nájdete na internetovej stránke venovanej len a len deťom. Kukino TV. Je to stránka bezpečná a bez reklám. Len aby sa nezabudlo. Kukino TV.